Je to muž? Je to muž. Slámy, veľmi, lebo tu bol jakot, buchot, dupot, krík. Dokonca neviem, že či časti odevu sa nehádzali. Muž, ktorého poznáme z televíznych obrazoviek? Jasné, aj. Aj z divadelnej scény? Aj. Aha, takže je to herec. Áno. Bol na noha. Je to tzv. Voľnonožec. Voľnonožec. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.